Čiže ja vás vítam u mapy Diversity 2 Minecraft Realms, jej! Jej. Čaute, tu je Samo Žižák a vítam vás v novém let's Diversity. Áno, no teraz ti... nikdy nevidel, podľa mňa dávno. Ja som to videl len na internete, čiže preto som si ju stiahol. No choďte zmačknúť to tlačítko. Jo. No my sa to... Ja mám takú... Mám to dať čo? Áno, Mám to dať tu do... áno, daj. A pozeraj sa. Pozeraj, ale pozri sa za seba. Tak akože otvorila sa na tú cestu. To bola tá otvorená. Dal si ju tam, vidíš? Uj. Máme jednu No a dveru. mi sa tak bubňa obrazovka z toho matača, neviem čo. No teraz čo? Monument. No pozri. Aha. What? Môžem stlačiť? No, vyber si jedno z týchto tu. Okrem tohto čierneho. Hoci čo. Nie, Adventure si nedávaj. Lebo tak sa nedá čo? Áno, ale okrem tohto tu. Bosbato. Ale okrem tohto tu, lebo to je naposledy. Dobre, dám si modrú. Nie, dobre, nie. Šumýval. Dobre, a poďte tu so mňou. Tu dnu poďte. Teleportujeme sa. No. OK. To akože čo, crafting. To je taký bedrock. No počkaj. YouTube. Hej, klikni na Return to Hope, lebo toto my sme si práve vybrali predposledné, čiže to nie. Ja vyberem, bude to Dropper. No poď. Čiže bol tu len malý omyl. No. Kámo, ty máš horšie Wi-Fi ako ja. Ja viem, no. Prečítam. Všakže každý vie, čo je Dropper. Dobre. No. Áno, Orange. OK, a daj Drop. Takže čo, mňa to nedroplo? Čo? Teba to nedroplo? No, to akože hrozné dropovanie. To čo je? Počkaj, poď sem tu, kde som ja. A pozrieme si to a skáčeme. Čiže, no, ja som to nedal. Ale tak je to, no. No, dobre? OK, ja som prvé dal, druhé som nedal. To druhé najťažšie. Ježiši, prečo sme boli o Lange? Ty si to presne klikol, keď ja som tam. Nie, naraz sme zomreli. No, dropni to. Ja to dropnem. To sa nedá hrať. Ale dá, keď to som... Viete, taká istá mapa je aj v inom drope, na nejakom serveri, teraz si nespomínam. Čo mňa to zabudlo? Blokáža? Tam skoro som čakali sme. A ja. Samo. Ty si mi tam vliezol, no. Aj ty. Počkaj. No klikni. Počkaj, ne? Nie, počkaj, ja tomu chápem. Samo, pozri, toto je ten znak. Tak to je, takto a tu je diera. Tu je diera, tu je diera a tu je diera. Tak dá. Ježiš, ty si strašný. Čo? Musíš stať v strede, ty si tomu nepochopil. No, klikni drop, no. OK. Ja som to skoro dala, no. Dobre, ja tak dáš, pretože ja to neviem. Dobre, no. Tu v strede. Ty máš väčšie skolo na čo? Failov. Aha. Čo znamená, že si lepší dropper. Jej.
No, klikni to. Okay. Ty ako to stihneš? Blok od vodičky. Díky. Ja to frajujem. Ja som to skoro dal. A vieš, že potom by si sa len teleportol, no. Ježiš, teraz som bol vo vode, ale nejak sa mi to buglo. Ja to viem dávať, čiže mňa dávaj dole. Ježiš, normálne, vieš, jak som tam bol? Normálne som tam bol vo vode a mňa to zabilo. Mohol by som ti dať zdieľanie na Skype, uvidel by si, aké tesnotky dávam. No, toto som už nedal, lebo ja mám ako... Čo? Milimetrík, prepáč. Veď ja to stáť, ale počkaj. Nemám. Ale to nemôžem nič. Ježiš. Som to vôbec nestihol. Ja som to dal. Podrieš ma. Dobre. Protože môžem sa to nechce čakať. Ups, počkaj. A teleportovanie není čítovanie. No, dávo, podľa toho, ako si to vezmeš. No, si tu. Takže toto... Ale tu sú len 3. Ty si o tom nevedela. No, čiže prvé už máme. Ideme na zelený. Dobre, moja najlepšia, skoč tam. Čau. No, dobre. To bude zase to, jasné. Toto viem, ako urobiť. Toto. Nie. Otvor to. Toto je ľahké. Tam oni držia v rukách tie slime bloky. A nám ja musím skočiť. Áno. Ale ja chcem skákať. No veď trpni to, no. Veď aj ty môžeš skákať, ja ti v tom nebránim. Ale... Ja som to brá. Ja skáčem už. Fakt? Áno. Ale... Aha, je čo... To je ľahké. Stačí. OK. Čiže dali sme to... Ideme do hľadej. Dobre. O! Toto čo je za grupy? Star Wars! Čo? Čudný dropper. Ja idem vodu. Ježiš, to bolo aké tesné. To musíš sa vyhnúť tamtému. Asi obločí. Ježiš, ale mne sa to nestihlo načítať, inak by som to fakt dal. Áno, aj ja. Mne sa to akože stíha načítať. Ja som to videla. Vieš čo, ja som sa netrafil, no obločí díky dalo. Ja som ti trafil oblok veľa, pretože... A ja viem, ako to dáš. Poď sem a klikni toto. Chápeš? A takto to dáš, au. Ježiš, ja som sa minul po oblok. No, díky. Sakro, up! Ja, to je bát, mňa to zabilo, keď som... Áno, aj mňa. Ja som tam normálne už bol. Ja moja mŕtvola bola v tom vache. Chápeš? Keby mŕtvoli vedeli... Ja som to dal. Naozaj pokne. Áno. Ty dáš každý druhý. Pozri. A teraz, aha, tu. Bum. OK. Dobre, ty ma porotni, OK. Toto je, ježiš, to je toto. To čo je toto? Áno, je to strašne ťažké. To idú schody dole, schody hore, toto nedám. Tak či to dám? Nie, ja nebudem čitovať.
Ja som to skoro dal, ja už viem taktiku. Akú? Viem taktiku. Stojí vždy tak vpravo. A daj to. Áno. A ešte doprava, dole. No a ja som to skoro dal. A ja. Ja som už videl vodu. Super. Takto, áno, takto, super. Samotný si taký mega. Čo? Tak ty ma dropuješ a to je také... To je asist, normálne. To je asist. Dobre, no. Dropni ma, please. No. Aha! Ja viem, ako to urobíte. No, klikaj. Ja to cheatnem. No, sakra. Musím zistiť len... No, dropni to. No. Aha, už viem. Viem, ako to cheatnúť. Ako? Zažijem od jedna. Dobre, na to idem stremovať. Aha, už viem ako. Ako? Sakra. Ja tam neviem, ako... Ja už som videl veľmi blízko. No, nemôžeš to pustiť. No, ježiš, aká to má? Ja som to dal! Daj, daj to, počkaj. GG. Samo z I z a k, teda GG man. Zle. Čo? To máš naopak dať. To teba potne ku mne. Nie, tuto. Akože, povedme, môj. Tak som to presne dala, ako som to vtedy dal. O, tuto je. Oh my goodness. Už sú len koľko? 4, alebo 4, či koľko. No. Ty si tam videl také čísla všakže. A tie si musíš zapamätať. Budeš ich písať, ti budem hovoriť? Len počkaj, musím si zoberať servitku. No. Mám ti hovoriť? 8, 1, 3, 9, 1, vysiam. Máš všetky zatiaľ napísané? Áno. 1, 2, no. Vysiel sa nedá, tam to nepíš, dobre. Nemôžeš to čítať a pozrieť sa na nič. Nemôžem. Ale to ja si budem písať, pretože... 8, 1, 3, 9, 1. Ja už som bol vo vode. Ale získaj mi tie čísla. Že? 8, 1, a potom to už je strašne rýchlo, to sa nedá. 8, 1, 3, 9, 1. 8, 1, 3. 9, 1. Čože? What? Nemôžem to ďakovať. Dobre. Čiže máme 9, 1. 8, 1, 3. 8, 1, 3, 6. 8, 1, 3, 6. No veď. 3, 6. 6. To je ako deviatka, že? 1, 2, 3, 6. Tu sa nedá. Ako máš? Všetko ide potom strašne. Hej. 8, 1, 3, 6. Keby som... Ja by si čo? 1, 3, 6. Musíme to dať proste. Nemôžeme čítovať. Áno, prečo nie? Budeme
8, 1, 3, 8. Oskar som to dal. Dobre, ja viem, ako to urobíme. No, ako? Ja som tu na 8. Neviem sa to dá, ja som tam bol asi 1000. Áno. Ale vieš, že tým si to spomalíš. O jedno číslo, čo je to zelené, už vieme to zelené, keď skočíš na tú 8. Áno. Teraz sa vyhýl. To neskočíš. Á, sakra. Ty si myslel, že to dáš na jednotku. Teraz bude vyhovaný. No mapové. Teraz skúsim skočiť na 1. Nie, na 1 to nedáš. To musíš, no, ty ma nechápeš, asi na 1 to nedáš. Nedám. A môžem vám skúsiť, pretože... No dvojku už som ti hovoril. Ja mám ešte som dostalo 2, víš? Čo? Ešte som dostalo 2. Nie. Monopoly stať sa Milionárom. Áno, milionárom. Najťažšie slovo, ktoré som kedy bol. Ja už som skoro na konci. Vieš, že keď sme na konci, už to máme skoro hotové. Áno, teraz to... Nepochaj. Počkaj. Nemám viac blbostí sa. Ja to viem. Posledné je 4. To vieš. No, lebo ja som to dala. Posledné je 4. A to daj... Potom je 9. A potom je 2. Máš to? Počkaj, najprv to skúsim dať toto a... Počkaj. Najprv to skúsim tak, lebo nie som... Hej, tak. No, čiže... Nie si istý. Áno, nie som si istý. Toto tu... Čo máme ten papier? No, na toto máme napísať. 8, 1, 3... 8, 1, 3... 6, 2, 2... Ja už som bola poslednou čísla. 9, 4. Nie, zlé. To predposledné číslo neviem. To je 6. Nie, 6 viem, aj 2 viem, ale ty to nechápeš proste. Neviem to. 9, 4! Yes! Čo? Ty už si dokončil. Čo? Ale viete, tak som... 9, 4. Počkaj. Tak som to presne dal. Čo? Veď som to presne tak dal. Presne tak som to dal. 8, 1, 3, 6. 8, 1, 3, 6. 2, 2, 4. 2, 2, 9, 4. 2, 2, 2. Napíšte, keď ste toto prekonali, tak nám napíšte, aké je to číslo, pretože aby som môžel čítať. Nie, no tak to nemôže byť 2, počkaj. Počkaj, ja viem asi. Ja viem, čo to je. Ja viem. Viem. Vieš, aké sú to čísla? Áno, ja už viem čísla. Aké sú? Viem čísla. Aké? Nemali byť 2 dvojky, ale 1. Čože? Ja nechcem papierik.
A práve, že na ten papierik to máš napísať tam dole. Čiže by som... Dobre, áno, tam máš škovadlinu a dispenser. Čiže už to viem. Papír. No, 8, 1, 3, 6. 8, 1, 3, 6. Ja mám dve papiere. 2, 9, 4. Tak by to malo byť. Tak by to presne malo byť. Keď toto není ono, už neviem. Tak to asi budeme musieť čítnuť. Čo? Čítuj. Ja už to nemám na 5 papierov. Je mi to jedno. OK. 8, 1. To mám. Ja sa to pokusím aspoň dať. Aspoň skočiť to tam, chápeš? Nie, to sú dvoje, toto sú moje. No čiže 8. 8, 1, 3, 6, 1. Bo čo to je na číslo? Počkaj, 8, 1 mám. 7? Ja viem, aké už to asi číslo. 3. 8, 1, 3, 6. 6, 7 a A ty fakt 7, nie 2. vidíš, mne stačilo, že by som tam došiel. Ja som sa zdiradol na tej dvojke. 7. 6, 7. Jaj. A tu mala byť tá dvojka, áno. Jaj, 9, 4. Máme to. Dobra. Nech ma tvoj. To nechce už. Už nemusím. No, tu... Ale my si trápiš, dobre? Ty máš 60 nepodaných a ja mám 113 nepodaných. No, čiže tuto mám 8, 1, 3, 8, 1, 3. Ups, aha, ja som tam nedal ten papier. 8, 8, 1, 3, 8, 1, 3, 6, 7, 6, 7, 2, 9, 4. Aké je to 8, 1, 3? Ja to už mám. Ježiš. A tu má to dať treba. Áno, tam to musím vložiť. Dobre, vďaka Bohu. Ja si dám anglickú klasnicu. Ja idem ten papier vyhodiť. No, už som tu. Bum. Toto čo je? Toto čo je? Toto čo je? Ja som to dal. Naozaj? Nie na prvý. Poting rýchlo. Ty si to dal mne na prvý pokus? Áno. To je taká házna mapa. Čo? Počkaj. 8. Počkaj, musí... Tuto samo... GGMN. Dobre, si tu? Chápeš? Skús nájsť tlačítko. Ja ho viem, nájde som ho našiel. Pozri sa tu. Ja ho tam nevidím, hovorky. Tam nevidím. Dáš to posunu ghostov. Ale tu hore. Na slime bloku, tu kde som ja. OK, koľko ešte? 2. OK, no tohto, dobre. Au. To čo? Aha.
To viem, čo je, tu začína dropper. Ale Dante DM cheatoval, čiže aj my budeme cheatovať. To je Dante DD. Najľahšie! Najľahšie! To je veľké. Najľahšie! Tak. OK. Kvôli tebe som to nemohol dať. Tak si tu. No. Au. Au. Tu to dám. Tu, tak. Kde je cieľ? Dole, veľmi dole. Dole, veľmi dole. Ty si viac dole ako ja? Asi. Hej. Tuto nemohol som skočiť. Podbiežem na... G-Man. Tak áno. Si... Čo? Man, tak. Si tu. Aha, ja viem, prečo ja tu stojím na bloku. Čo? No, dobre. Dobre, ja som tu. Jepa. Čo? Niekto mi písal na Skype. Ups, ja píšem caps lookom. Čím píšeš? S caps lookom. No to, čo nemusíš držať shift a píšeš ti to veľkým. Ja viem, caps look. Áno. To vyzerá ako postradník. No to aj mne sa zdá. Ja som... Áno, ja som už skoro dole. Ó, 2 srdiečka. Ja som... Ty si mal tu na plné? Áno. Ale 2. 2,5. No. To skočím? No ja som to skočil. Ja idem bezpečnejšie domov. Hej. Žiješ? Áno. Čo? Skočíš určite. Teda. OK. No a tu dole Ďakujem. Tam Snowman. Ja som dole. Idem zabiť Snowmana. Ty Snowman. Chcem ťa zabiť s ním. Jeho strúlam. Akože kde sú? Ja vidím tlačítko. A ja. Dobre. Už iba jeden. Ježiš, to je. Počkaj. Na čo si ma dropol? Prečo počkaj? To sa dá kýto. Áno, no tak to som chcel, no. Ups. Ty si to prežil? Nie. Jau. To čo malo byť? Drop. Drop, jo. Rýchle drop, no. Ja vidím cestu. Jau, ty si strašný. O, díky. Ja som už pri vode. Ty si ma Nedal. Nie, nedal som to, ale bolo som pri vode. Blok od vody, či koľko.
Poď od vody, či koľko. Ja ťa vidím. Ja ťa zastavím. Videl si film Odstreľovač? Nie. Ja hejbu mega. To skočím? Neskoč. Toto ma nezabije, ahoj. Ty si oveľa vyššie od mňa. Fakt? Ale tak nám ho počuť. Hej, veď hej. Lomitko, Ahoj. To je taká tma, to nič nevidím. Ty si opitý, čo ty si do mňa nedá. Takže ja som opitý, no. Ty si do mňa nevedel trafiť. Kto vyhraje bitku? Mne sa to baguje. No, díky. Viem, ale mňa tu nebudeš hodiť. Díky. Ja už mám plné srdiečko, čo? Ahoj. To skočí? Strašný. Dobre sa nebudem zhadzovať. Ja som bol blok od vody. Nebudem sa zhadzovať, dobre? A ty ku mne pôjdeš zhadzovať. To je jaká tma? To bola tam jaká tma? Ja viem, veď som ti to hovoril. Či... Lomit... A už sa nebudem mytovať, dobre? Tak ty si ma teraz... Dobre, nebudeme sa mytovať. Nie, nehituj. To je jaká tma. Ja viem, keď ťa takto potne, to je tma. Ale ja do teba. Poď za mnou. No. Poď za môj mikro. Zostane ti srdiečka. Dobre vedieť. Ježiš! Si sa netrafil. Omiško, potneš ma prísť. No konečne ráno. Kotop samozrejme žičíme. Si tu? Nie si tu. Si tu. Aj nie, teraz už fakt nehitujeme. Ale tá veľká to má. Teraz to už fakt nehitujeme. Tak dobre, šeme. No poď sem za mňou. A tu, presne tu dole. Dobre. No a potom presne tu. Au! Môžem ma tiež tak vypnúť. Nie tak. Potom tu dole. Vieš čo, ja to aj dám a ty sa za mňou len teleportni. Ale ja sa za tebou nemôžem teleportovať. No tak ja ťa teleportnem. Level select. Môže to stlačiť. Tak. To je na hodinu, že ja tu nič nevidím. Čo nevie. Skočíš? No tak už viete, že sa môžeš aj nevie parkurovať. Keď je noc. A tam naozaj ráno môžeš si čítať jeden golstolník No a dobre. pločku.
No Daj mi dobre. tak to oči, Dobre. Tu... To není čítovanie, len Ale ty neviem pokladať bloky. Tak ty tu polož točku. neviem na čo, ale... Počkaj, Tak sa pokladať. Že teda neviem pokladať. dobre, tak mi ich daj všetky. Vydaj Ečko a vyháč ich. Aha. Tak, keď to vyhrabí. Ja som tvoj torčkár. Nezasvietilo moc. Poď sem. Dobre. Ako lietadlo, ne? A poď sem. Au. No, vďaka Bohu. Musím ísť tam za točkám. Musím ísť tam mamu. Stadiaľ teraz skoč tu. No, dobre. Ja teraz neviem, kde. Viem, vidím. Nie! Trouble. No. Lomitko TP GG-man sa Možižák. Tu je jaká tma Ježiša Krista. Ja viem, obývaj teraz máme tmu. Radšej tu dám všade torčky. Ty máš kreatív, že? Počkať, môžem do teba reči. Hej, ale takto. Dobre, nemáš. A teraz sme si kvít, no. Aha. Wow. Ty už vidíš. Čo? Ja nevidím. A vidíš, ja to vidím na tvojej evil tvári. Ups. Ty vole. Zabij. No neviem, oh my god. Ty si. Vidíš tam dole torčka. Ja to nechal zádu. Kde si sa nezabil? Od znova. Čo? Ty si... Je to veľmi škaredá mapa. Je zákerná hlavne. Chápeš, že mám... Čo? Hello, my friende, pozri sa. Pozri sa na mňa. Tu si skočil, naozaj? Ja, potrebuješ ma. Hej, hneď ťa portnem. Ty už si dole. Prečo tu nie si? Toto. Samozízák GG-man. Počkaj, teraz som... Hľadám tlačítko. Fakt toho nevieš nájsť. Ježiš. Ktoré ešte nemáme? Ježiš. Aha, posledný. Toto je posledný, to je finál. Je ťažký? Je brutál. Idem si to. Tu musíš rýchlo stlačiť, že? Čo? Tam je dole tlačítko, to je ľahké, keď tam bola voda. Tam je dole len tlačítko. No, treba stlačiť.
Ale mne sa tak nedá. Všakže potom je tam taká láva. Áno. Nie, no hej, je tam. Láva! Ja som ho stlačil! Ale to treba skôr stlačiť ako zobnúť, vieš o tom. Ja som ho stlačil, čo potiť nemajú? Vieš, ja tu mám spawn point. Tu keď sa zabijem, no tak pozri sa. Vidíš, ja som tu. Nie si tu, toto je na nič. Spawn point. Spawn point ti je tu na nič. Nie, ale nie skákať tak, potom je tam láva, tak a tu nepreplávaš. Ale dám to tak. Ježiš, ale skočiť bože, veľa. Ja som ho stlačil, ale to nemôžeš stlačiť, keď máš internet na polo. Ja som to dal. Naozaj? Áno, ja som to naozaj dal. Máš menu? Dobre. Mal by sa vyšľúť. Tu. No. Ideme sem. Ale není to na dnešný diel aj koniec? On už ide dole, on nechce končiť všakže. Áno. Nechce končiť. Ježiš. Nie, nechod do labyrintu. Ideme. Čo to je? Ment. No. Čo? Ty si sa portol do hub. Neskláčaj. Ja sa tu bagujem. Ja pôjdem do taký. Nie, nechod tam. Neviem, tam je napísané yes. Áno, dá sa tam ísť. Aj to zelené tlačítko. Ježiš. Ja som uznačil. No, ale tu sú otázky, nevidíš? Minecraft is a sandbox game that many... O čom je Minecraft? To mám napísať do četu. Vojsť od dverí. Kopanie a kraftení, predávať autá v meste, ako asasíni a templári, alebo že chodiť po meste Arkham City ako ninja. No. Toto tu to bude. Nie? Au. No tak toto teda fakt neviem. To je cave game. No, daj toto. No. The first game type created for Minecraft is new creative than which any work which of these not a creative menu. Čiže čo sa... Ja som to dal, keď som stane čítal. Ježiže, čo sa v kreatíve... No, ty si... Musíme nájsť kvôli tebe tlačítko. Alebo tak, kde musíme ísť. Ja neviem, čo máme robiť. Aha, viem. Ja si uberem damage tak, že spadnem z veľkej výšky. Ja už vidím tlačítko. Kde? Tu zozadu.
Dobre, no tak... No, dobrý chlapec. No. Čo niekedy nebolo v Minecrafte? Pistol. Áno, dobrý chlapček. Ty si... Musíme zase kvôli tebe ísť. Ty sa neportneš, ti hovorím. No a musíme sa takto zabiť. Jaj, ty to nevieš, no. Aký bajom nebolo v Minecrafte, samotný nechod do hocičoho. Ja typujem. Lebo ja musím sa tu zabiť vo vodičke. Ja to vyplavem. Fakt. Mne sa nechce vyplavovať. Len troška. No, mňa to zabilo. No tak už zostávajú počkať? Mountains. No to mountains. Vidíš, najprv si to prečítaj, prosím ťa. Keď bol... Prosím ťa. Už ho Vania vypíšil. No. Ty si koľko zobral. Bum. A ja si zobral. No, ale prosím, nechaj ma to prečítať. Po update v Minecrafte 1.7 ako boli 10, ale nie 5 nových kvetov. A niektorá z nich má 2 bloky. Ježiš, ja viem, ako sa volá. Peóny, myslím. Dobre, chod do toho. Áno. Yes, prosím, peóny. No vidíš, počkaj. Vlk? One... Bič? Nie. Snow golem? Interesting creative which of these mobs cannot too hard be feeling. Nepochopil som. Ani ja. Skús ísť do Silverfish. Nič. Nemusím. Bol to Snow Golem? Ježiš, veď áno, on nedodržiava gravitáciu. Like... Na čo? Ja pretože on vyskočí. Hej. Can drop from... presne z akých blokoch, keď nejaký player zoskočí z tých blokov, tak sa presne zabije. Ty si musíš skočiť. Áno, ale presne na ten istý... Počkaj, 23 blokov. To hovoril House. No. Teraz v standardnej hre Minecraft udierali playerov niečo z týchto. Ale neviem ako to preložiť. Boď. Áno, zabijú ho. OK, no tak není to Blaze. Nie, je to Wither! Nie to Wither. Je to Enderman! Nie, je to zombie pigman! No, to sme typovali, no. Ty si... Áno, a musíme sa spláchnuť do záchoda kvôli tebe. Ja tam neviem ani vyliesť. Ježiš, musím ísť do záchoda. No aj ne. No, dobre. Není to strange. Je to residence. No, teraz si musíme od tohto tu čo kúpite. No, musíme sa takto zabiť. Čo? Ale nemáme diamond block.
Hulk, to je Hulk, to je Hulk, to je Hulk. On je Hulk. On je Hulk. On ťa má zabiť, dám. A ja sa ho bojím. Ona nechce, ja som plynul, ona nechce. On ťa dá od diva, aký kanál bude klesť. Nie je to rezidencia, je to Jumpboot. Není to Jumpboot. Poď sem a musíme BOOM a zabiť sa. Čo? Je tam si terče, áno. Aha. Musíme si vybrať, aký youtuber. Aha, ja viem, poď za mňou. No, musíme toto dať úplne až tam hore. No, ja som to nedal. Ani ja. Tuto začína. Si myslím. Nie, no tak to je tam. Tu ma to začína. Hej, bum, bum. Bum. Ja si tu dám spawn. Nie, na čo si tu budem dávať spawn pointy. Bum. Ja som to dal. Ja? Je to skrátka. Bum. Aj toto som dal. Toto nedáš. Aj toto som dal. Bum. Toto som dal tiež. A bum. Bum. Čuch. Potneš ma. Toto sa moc Izak GG man. Ja už som tu. Ja to dohrám, akože ja to dám. Tak. Čiže nie je to ani toto. Je to speed. No, toto... Nie, to neviem zase, čo je. Tajka. Áno, extrém. Hej. To je 12. To je disco, ako, vieš čo, to je disk, ako... Musíš chytiť ten disk za tebou. Tento. Nie, ty si ho mám. Dobre, ako, daj ho do jukeboxu. Ja ukážem, ako sa tu točíme divákom, no. Ježiš. Čiže, to je presne to isté, ty si... Vidím ten disk, mám ten disk, idem tam. Ja som v tomto úplne mega, je to tam. Čiže, čo? Aha, hej, to je iné. Tam je disk. Ja ho mám. To je hrozné s tou obrazovkou, že? Nie, to je práve že mega. Ja v tom som normálne špecialista, dobre. Je to tam, ktoré si... je to 11, dobre. Poďme typovať. Ty si... Ahoj. Skočil. Aha, to je to isté. Je to 6, au. Toto je to isté. Ježiš, aké blokova. A 3 bloky, áno, ďakujem. Mr. Blok. No, dobre. Typka. Ježiš. No super. Nestihli sme to. Znamená, že to je behnúť z toho. Čakože teraz? Neviem. My sme asi mali fakt predbehnúť. Aha, musíme ísť zase na ten pressure plate. Nie, on je taký rýchly.
Nie, dal to. Nedali sme to. Nie. To sa nedá. Nie, to sa nedá. Ako máme to behnúť? Redstone. Ja viem ako. Samo. Jeden musí byť pri tom. Ja viem už ako. No, ja už viem ako. Ja budem pri tom, dobre? A neviem, či to tu pôjde. No, dobre, a teraz to ešte raz tlačíme. No, ja už to skúšam. No, počkaj. Nestúpaj na to. Keď hovorím, že na to nemáš stúpať, no tak na to nestúpaj. No, stupni na to. Mám to. Nedal som to, sakryš. Ešte raz, OK? Vtedy, keď ja poviem. Teraz! Ešte raz, to som nestihol, lebo som nebehal, som len chodil. Keď ja poviem... Je to ešte postrčiť, dobre? Teraz! Poď! Nie, nedal som to. Chod to tam zaktivovať. Keď poviem. Teraz! Sakra som na opačnú stranu. No. Teraz! Ty si na to položil lahvičku. Sakra. Keď ja poviem. Ja mám dve. No veď, ja som vypal. Teraz! Ty ma rozčuluješ normálne s tou lahvičkou. No. OK. Stupni na to. Aha, veď my pritom môžeme skákať. To som nevedel. Nie! OK. Poď sem dozadu. Dobre, čau. To je jedno. Je to úplne kreatívne. No, daj. Vykašľu sa na to a daj kreatív. Ako? Ja mám modré jedno. Áno, ako ja viem. No, a čo mám teraz urobiť? No, a víš, ako letíš tak rýchlo. Aha, rýchle. Mám to. Počkaj. G-M-O-D-0. No, toto bude. 14. Nie, veď tu som... Tuto. Ježiš, no. No. The crafting recipe for an arrow is one flint, a bow, one stick, bow, one feather. Using a single item for each. How many arrows will? Tu dva. Čo? Tak potom jedna to není. Je to posledné. Hej, 4. No.
Teraz sa začnú spawnovať zombíci a zabijú nás. Asi. Alebo máme nájsť gombík. Did you hear something? Nie. Mega. OK, čiže... Back samozrejme, taká smola. No si ako typu. Reálne. Viem... No teraz musíme v týchto všetkých musíme aj na strope. Díky samou. Díky. Nie, ďakujem. Ja to mám! Tu! Mám! Yes! Kvôli tebe, no. Taký tlačítko musím tlačiť. Wooden slab. Tu. Ešte koľko otázok? Predposledná. Predposledná. Toto. Nechceš ho zjesť? Áno, chcem. No ja neviem ako. Mne to dalo plný kilometr za... Ja vidím rebrík. Tu je rebrík okolo a musíš sa najesť. Koláče. Á, sakry. Čo? Mňa to zabilo. Koláče? Ja, ale mňa to zabilo. No, čiže nie toto, nie... Ježiši, ja som chtěl byť meno na sliepke, ale mini zombíkov som tiež videla. Ale mini villager zombíkov. No to, hej, to som videl po dedine. Kamo, chodite. Poď, dávaj vidieť, no to som. Dobre, no čiže... Ty to dáš. Ale veď to sa máme zabiť, nemyslíš? To je klačítkový? Dám to, stačí, že pôjdeš to po ohni. Ja som to dal. No, nechod na hocičo. Toto to je. Bum. Aha, no to som. Ups, ajš. Bum. Ježiš, ja som tam teraz chcel vidieť. Toto je. To je ten cake. A ja viem teraz, kde je rebrík. Ja vidím rebrík. Rýchle na ňo idem. Au. Ty. Pozor. Takto. Taká pasť by sa mi hodila na teba. Sakra, tak to je úplne to vpravo, no. Áno, zabíte ma, no, do toho. Zabijete ma, ty. No, super. Je to úplne to vpravo, toto. Vidíš, ja som to vedel. Ja to skačím, dobre, no. Je to toto, Donkey Kong. Za tebou. Ale vieš, že to mala byť tajná, no ale... No to je čo je už, no. Ty si tu? Nie, to tak má byť. Si hore? Čože? Mne to baguje, mne to vždy sem dáva, aj keď sa aj spavnem. Ale nie, počkaj, to tak má byť. Počkaj, nie, nič nerob. Ja to skúšam veci. Si hore? Áno, našiel som. Zdraví sa tam a poďme. Toto je presne 19. Dobre, som tu, au. Ja viem, 25 je to. Toto musíme celé prečítať.
Pozor, za tebou, za tebou. Ešte raz. Pozor, sakra, už papiere sú nebezpečné, deti. No. Je to 50. Hej. Ja som to už prešiel. Toto tu je. No. To ťa mám zabiť. Tak zabiem. Nie, nerob. Aha, takto sa... A ty sa tam ešte raz chodí zavrieť. No, dobre. Tu je! To čo? To je Enderdrag. Ups, ja som práve. Spávni z toho, vidíš všetko, čo tam je postavené. Lava. Lava, nie. Oh my goodness, to čo je? To sú koľko levelov. OK, čiže ani toto je to. To je akože čo? No poď. No poď ma. GG-man. Tak, si tu. A toto je. Čo robíme? Čo? Pozor, je tu creeper. OK, čiže je to toto. Aha, to je to isté. No tak. Nie, to ja budem. Dobrý. Jej. To je ja som bol. Je to toto. Ja viem. Je to toto. No tak to nie je toto. No čo si urobil? Nad nami sú TNTčka a ja nič nevidím. Pomoc! Távo TNT dám. TNT. Ty si na... Pomoc! No. Ja padám. Ale na čo? Zbytočne. Ja ťa takto nechcem zabiť, no. Ale choď za mnou, je to snou. Keby si do toho nevošiel. Poďme natáčame, ne? To bude len minimálne hodinu. No. Jaj, som tu. Mne sa to seká. Aj mne práve, že veľmi. Z toho natáčania. Nie, to je z hry. Kámo, keď vidím sem, tak presne sa to tu naseká. Aj ne. To je na schvál, že? Áno, to je na schvál úplne. Áno, ometko. SP a... Nie, potom sa nebudeš spawnovať tam hore. Nefunguje to. Ale to máš napísať spawn point. Počkaj. TP sa M Z I Z A K G G M N. A ty tu zostaň a ja to skočím. A keď to nedám, tak... Počkaj? Sme akože mohli. Áno, mohli. Preto sa nám to bugovalo. Tu sme neboli. Ne, no tak to nerob.
Som hneď za tebou. To je ty spot. Popír máš spot. Veď to dám. Yes. Ideme na to. Ja posledný som ja. Dáma, vlastne tu je toto, neviditeľné. Hej. Ale to len na... To je na celú dráhu, ja som to už urobil. Nie to toto! Ja som to mal otvorené. No hej. No čo? To je mega. Ja som to dal. Bum, ja som to dal. Ja to vidím. Máme to. Toto. No tak nie. Nad tebou. Ups. Dole tebou. Oh. To nemyslíš vážne. Veď vykop ten droplet. Nedá sa. Daj mi droplet. Ale on dáva väčší damage ako Luka. Zabij ma! Nie, na čo? A prosto sa mňa pohotuješ. Aha, dobre, toto Čičimen sa môže ísť ak... Ups, toto Čičimen sa môžižák. Tak, Počkaj, ja idem. to tu, je to tu, toto tu, je... Nie, nechoď, neriskuj. Urobíme to tak, poď sem, tu, kde som ja, poď sem, tu. Si? No. A ja na to hodím kromp. Musíme dať von rana. Nie, aha, musíme všetkých dať do hlavy. To bude ľahké, aspoň pre mňa. No tak pre teba. Tam ty, keď si taký. Vieš čo, ja tam idem na rozdiel. Aha, tam sa nedá ísť. Ale to by mohli jednoducho. Kámo, ty spadneš. Ale my hlavne tú ranu musíme dať, ranu musíme dať do tej lávy. Musíme dať do rána. Áno, tú ranu. Ona sa tam utopila. Konečne, toto tu bude. Áno. Toto, infiter. Ja som to dal. No, toto to bude určite toto, lebo ja to viem. No, tak. Noč, au. Ahojte. Ja už sa... Noč, potom, tak. No dobre, oni nechcú toto. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Tu. Dáme ide presunúť počítače, dobre? Čo? Musím si presunúť počítač. Hej, dobre. A na dneska by to mohlo byť aj všetko, ne? No. Či toto nemôže byť koniec videa.
Prečo? Pretože videa majú trvať tak. Oh my god! No, Pozri sa. ja mám. To bol taký ľahký kles. Ja mám. Vychábiť v crafting table. No a kde ten crafting? Ja sa pozriem tu hore, či tak kde. Dáme poďte miestnosti, kde sa proste máš questy. Teleportuje. Dobre, idem tam. Ako si vybral? Čo to bolo? To čo je? Ježiš. Len to som nechcel. Prečo tam nechcel? Tu dole. To čo si dostal? Kým? To tu aktuálne generácie. Ja ich mám niekoľko. Díky, on má 4. Pozri, to je sprcha. Sprcha, točky. Točky si zoberiem aspoň tak 6 stákov. Sprcha, točky, to mám rád. To mi dalo aký speed. Dano? No. Mám skoro plný inventár tých Torčiek? torčiek. No tak ja si tiež idem. Keď ti dám, kedy chceš. Nie Musíš si. tam čakať. Ja ti môžem dať teraz tak pár stavov. Ty nechceš? Nie. Ja okrem 4 poličok budem mať plný inventár. Ja mám, vieš koľko? No. 13 stakov. Našiel som plný labyrint. A v ňom je creeper. Super. Tak. No poď. Počkaj. Hej, ty si ma dal preč z tej prchy. No ty nechceš ísť dole. Vieš, že ty natáčaš? Ale počkaj, chcem mať celý inventár torčiek. Už iba 1, 2, 3, 7 políčok. Už iba
6, ani nie 6, už iba 5, ani nie 5, 4, 3, 2, 1 a posledná 0. Tak, ja už ich mám plný stack. Dobre, tak poďme. Hej, tak len po jednej strane. Choď len po pravej strane vždy. Ja idem tu. A do pravej, no. Vždy po pravej. Našiel som. Všetky mám dvekrát na meče. Aha, tak to si mal povedať skôr. Ja som našiel len drevené. No. Kde si? No, ja tu mám reblik. Potni sa na mňa, ja tu mám lepšie. Ja už som modlo. Počkaj. Čiže lomítko TP GG man. Tak, som tu. Čiže vždy po pravej strane. Idem, aha. A ja ti dám jeden, ja to nemôžem zobrať. Creepery. No a čo? Zabij. Jo. My sme si... No, to som ja. Ich tu dal toľko. Prečo ja neviem zobrať? Lebo máš ich plný inventár? Nemám. Neviem. Ale máš veci? No. No dobre, no tak poďme tou stranou, čo si ty išiel. No. Čiže išiel si tu, tak, dole. Prečo ideš tak rýchlo? Pretože moc spí. Ježiš, počkaj. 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 Dobra, nie. Išiel som hľadám. Aha. No tak... Tu má. Ukáž. OK, tak tu je ten rebrík. To čo? Ja neviem. Tam je... Potný má. Dobre, toto samožižák. Poď si ma zabiť. GG. Tak si mal povedať, že máš málo hapka. Ja idem tu, neviem ako ty, ale... Nič. Jednu zubíka, aký prvá. To som ja nebol. Čo? Teba každá kočera a hráč ťa len na jeden nik. TP. Ale... Ale ja som tu fakt... Ja som do teba ani... A? Vidíš? Nikdy ma. No. Ja normálne nebol zabiť. Ups. A! Nebúchaj ma, nebúchaj mňa! No ja mám jedno srdiečko. Máš ešte takého steny? Áno, 3. Dáš mi jeden?
Aj ty máš? On trval minútu 5. No a ja mám jedno srdiečko a nemám žiadny hangár. Dobre, poď, čistá je. Našiel som začal. Doplňa torč. Čo? Aha, doplňka torčka. Pozor! Začal doplňať torčky. Ja si teraz doplňujem. Ty ma zabiješ. Ako ty si. Hoď stade preč. Ty choď stade preč. Teraz ma poteň. Dobre. Ty si mal plný inventári a nie. Tak. Neviem ako ty, ale ja idem. Ešte doprava. Ale tu sú len sami skeletoni. O, česká. O, mám jedlo. A ja mám druhý labyrint dole. Čo? Ja mám druhý labyrint. Dobre, počkaj, to bylo všetko jedlo a protieš. Zatiaľ si pripoveď to. Ja tu zatiaľ dávam torčky, aby tu sa nespavnovali mobovia. No kedy už môžem? Koľko je 3x9? Je 18. Či... Ježiš, nie, 17. Tak mám nie zle. Áno. 3x9. Ježiš, je 27. Áno, máš pravdu. A ešte pád máke môže vyťažiť fakra. Môže byť plná. Môžeš ma potnúť. Dobre. Dám ti 13 tých Čoho? stekov. OK. Poklink na pánve. Samo Žižak. GG man. Tak si tu. No daj. No dobre, poď. Ja sa musím najesť. Tak. Druhý. Zombík tak na jeden z nich myslím. Nedá. Oberá dosť že? Hm. Vieš, že to očka môže byť použitáka zafarbený ju, nezabil. Si ma zabil. Ja som ťa nezabila. Táto hra je omylová. Ja už som mal málo HP s domečúkou. Určite. To je možné. Keď sme teraz natáčali video. Veď natáčame. Jej. Nie, nevšímaj si Endermanov. Ups, neskoro! Ježiš, no tak čo? Aspoň nemať Enderman nič by z neho nevypadlo. Sakra, skeleton link. Zabite. Mne to len zabijem. No taktika na skeletona. Zabil som ich. Ale to nedáva, to je nezmysel. Čo? Tu není žiadna iná cesta. Zlé.
Čekám na teba. Som ťa hýlol. Zombiak. Ešte sa najem. Dobro na točk. Zaberám si minútu. Jo, mňa zabijú. Kto? Jo. Mňa zabili. Skeleton ma presnejšie zabil. Pozor. Si zoberám viac točiek. Má plný tak točiek. Než je točkou, môžeš ničiť točku? Áno, už som to vedel. Trošku som toho videl, ale nevidel. Čestka, černý. Mám ďalšie dve oktaválne síly. Super. Ty máš ešte koľko oktaválne síly? 0. Dobre, dám ti jeden. A nie tak, že on na teba chodí. Mne nejde ísť dopredu. Aha, ja som stláčal R, nie V. Možno potrieš. Počkaj, mám 3 srdiečka, aj menej. A potom musím na teba hodím od tvoj silu a zachrániť. Jau, pozor za tebou. No. Creeper za týmto sklom. A čože? Creeper, zabil si mňa aj jeden. Čo? A máš ešte aspoň ten modrý a taký labyrint? Taký modrý a taký. Aha, tak nič. Dobre, ja mám plný invent. Ja nie. Mám presne až teraz plný. Ale ja by som ukončil video. Dobre. Budeme hrať iný svet teraz, že? Čo? Čo teraz budeme hrať? Uvidíš, no. No postoj. Počkaj. Čo budem držať v ruke? Meč. No čiže... Počkaj, pod toto. No čiže my ukončujeme túto epizódu, čiže zatiaľ čau.